Tu terasa, tu digestor, tu bazén, alebo poďme sa na všetko pozrieť trochu detailnejšie. Tento byt je tak výnimočný a dokonalý, že by sa vedel predstaviť aj sám. Kompletne na mieru zariadený s kvalitnými spotrebičmi, terasa s umelým trávnikom, exotickým drevom a hliníkovou pergolou či komunitný bazén. To je len pár vychytávok z mnohých. V byte je zavedené podlahové kúrenie a stropné chladenie, čo je ideálna kombinácia, ktorá vám zaručí komfortné bývanie počas celého roka. Na terasu sa dostanete z každej izby a vďaka orientácii bytu a veľkoformátovým oknám je byt krásne svetlý počas celého dňa. Terasa je taká veľká, že tu môžete hrať dokonca aj futbal. Sice už máme po lete, ale vďaka vyhrievanému bazénu si viete kúpaciu sezónu o niečo predložiť. Ak sa vám byt páčil, kľudne mi zavolajte a len čo dopijem pivko, tak vám volám naspäť.